Obec Radimov má v súčasnosti okolo 580 obyvateľov. V sobotu 9. septembra ich tu však bolo o niekoľko desiatok viac. Na spoločnom stretnutí sa tu zišli radimovskí rodáci, alebo tí, ktorých predkovia z tejto obce pochádzajú. Ich prvé kroky viedli do kostola svätej Zuzany, kde podujatie začalo svätou omšou. Po jej skončení sa v sprievode vydali do slávnostne vyzdobeného domu kultúry. Vo všetkých však jediná veľká láska horí, k maličkej dedinke v krajina záhorí. Dolu pod Lipkami skromne učupenej, dávnymi predkami Radimov krstenej. Tam slasti mladosti všetci prežili, plakali, kliali sme, smiali sme sa, ale aj modlili. Do 50 prítomných účastníkov privítala dychová hudba Mistriňanka a po jej úvodnej pesničke organizátori tohto stretnutia i starosta Radimova Jan Provazník. Prvýkrát to bylo pred 30 rokama a tak sme si dali ako za povinnosť, že to teraz skúsime ešte zopakovať a nech vidia mladí, jak sme indaj my ako organizovali veci a jak sme sa teda bavili na dezine. Na vôbec prvom stretnutí sa v Radimove zišli jeho rodáci v roku 1990. Odvtedy sa tieto stretnutia konali ešte v Senici, v Skalici a v Holíči. Do obce, kde sa narodili alebo prežili svoju mladosť či kus života, zavítali pri rovnakej príležitosti po takmer 30 rokoch. Rodáci, ktorí bývali ako v Senici, v Holíči a ve Skalici, tak tí byli ako Richtar, ja sú treba sem ja ve Skalici, ten Mirak byl ako treba z Hovíči a ten pán, co to úplne zorganizoval, nejaký Karol Masary, ten byl ako Richtar v Senici. A župná obec, ako byla v Radzimovie, ale tí úplne zakladatele, co to zakožili, tým sú mŕtvi. Pozvanie na slávnostné podujatie prijalo aj niekoľko známych osobností z okolitého regiónu. Medzi svojich rodákov zavítali okrem iných bratia Masarykovci z vinárskej rodiny zo Skalice, či Miroslav Koč, bývalý učiteľ na Holíckej základnej škole a neskorší riaditeľ detského domova v Holíči. Nechýbali predstavitelia verejného života, podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal a prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Aj oni tak mali možnosť aspoň na chvíľu si vychutnať atmosféru stretnutia radimovských rodákov, ktorí si tu po rokoch mohli opäť spolu zaspomínať a o všeličom sa porozprávať. A keďže v začatej tradícii chcú pokračovať, sľúbili si, že na ďalšom stretnutí sa opäť zídu. Tentoraz však už o čosi skôr, na budúci rok v Holíči. No taká víza tu už bola pred pár týždňami. A slúbili sme, že by sme sa o to pokúsili, sa volí, či jedenkrát to nás už bolo ešte v roku 1989, máji. No a keď sa podarí a rozvíjeme, tak robíme.